Bratislava otvorili vianočné trhy jediný mesiac v roku, kedy sú ľudia ochotní mrznúť pri jedení jedla a pití pitia. A my sa ideme pozrieť, čo ponúkajú. Wow, ďakujem veľa. Dobrý. No my sme normálne rozmýšľali, že dáme nejaký iný stánok tento rok, ale potom sme zistili, že to je najepickejšie vyzerajúci stánok. Neverím, že by si to spravil, víš. Bratávcov je najlepšia cigánska. O tej plácke sme rozmýšľali. Tak akože u nás patrí sú topkové. Hej. Naše cigánske, čo sa týka. Dám tam encián, dám tam meso, dám tam jemne chili, uvidíš brácho, že takú cigánsku si ešte nejedol. Ale chceme encián doplať? No akože do cigánske, nie je to také už... Vôbec. Hej? Nechá si odporučiť. Toto nie je asi základná cigánska placka, lebo tá stoje 7,50. My sme do nej dostali ešte aj encián a baranie rohy a veci, ktoré neviem veľmi identifikovať. Každopádne brutálne naložená, neverím tomu, že sa nezadrbem ňou. Vonia fantasticky, ideme skúsiť ju ochutnať. Čipoš. Akože... No ja neviem, že čo z toho prvé mám vnímať z tých chutí všetkých, čo sú tam natlačené. Asi by mi kľudne stačila aj tá základná, lebo však dobrá cigánska meso, horčica, cibula, žemla, prečo to vylepšovať? Každopádne, ak niekto budete mať naozaj veľký hlad, tak u bratrancov vás chápu. Fú, až dobre, nevládzem ďalej. Tieto zemiakové placky, čo tu majú, proste vybombené vecami. Každopádne cedím na tejto, že tam cítiť tie hrubé strúhance zemiakov, čiže ako, je to taký ten hash brown style placka, nie je to prebytok múky a korenia týchto vecí. Malý kúsok na chutanie. Aha, no to nie je smotana, ale to je brinza. Vypražené v strašne veľa oleja, masti. Čo sa týka ceny tieto placky, tak tam už nám nič nepridávali a stála 8 eur, ak si dobre pamätám. 18 eur za dve veci. Ale sme na vianočných troch. Máme si dať varené víno alebo punč? Za mňa punč určite. Hej? Dobre, a teraz sa opýtam akože háklivú otázku, že punč pre dámy a punč pre pánov, to je fakt iba akože o tom alkohole, že koľko tam je. A aký? Pre dámy sme uprednostnili demenovku, aha, a pre pánov je spíska hruška. Ktorá je silnejšia? Tak. Vy ste ešte nestatli baby, ktoré vás upili pod stôl. Punč pre pánov, ten si dám. Ja si až potom uvedomil, že to je hruška a nie hruškovica, čiže taký trošku slovenskejší štýl požívania alkoholických nápojov, ale každopádne nebudem súdiť, idem vyskúšať. Oh. Akože zahreje. Punč inak stojí 4 eurá, takýto dvojdeckový, a plus teda 2 eurá zálohovaný pohár, ktorý potom môžete vrátiť v hociakom stánku, ktorý podáva nápoje. Alebo si to môžete nechať a môžete mať na pamiatku z bratislavských vianočných trhov taký krásny pohár s basovou gitarou z nejakého dôvodu. Aha, vlastne Valo je bas-gitarista. Makovú lokšu určite. Makovú. Dáme jedny gule. Slivkové s orechové. Dobre. Tak bude. Ďakujeme. Ja si pri makových veciach vždy predstavím tých azijských turistov, že ako potom prídu domov a potom hovoria svojim kamarátom a priateľom, že tu na Slovensku, v Bratislave, pred Vianocami tlačíme opium. Je vnútri aj nejaký džem. Asi by som ho radšej cítil trošku viac a možno na kraji takého tak menej. Za mňa super kombo, slivkové gule, ku ktorým si vyberiete posýpku. Vybral som si orechovú, akože trochu ma lákala aj tá strúhanková, lebo to je takéto niečo za mňa akože strašne slovenské, že to je vlastne na niečo len strúhanku. Ale máme teda orechové, vnútri by mala byť slivka. Okrem orechov teda to je obalené v cukre, z toho cítim také akože škoricové závany chute, aj tá slivka vnútri. Ťažko povedať, či je to naozaj sa slivka alebo džem, lebo akože nejak tam nevidím šupku, ale je to skôr také džemové vnútri. Ale výborné. Lokša mimochodom sa 3,50 a tieto gulky sladké 6,50. V dnešných časoch podľa mňa už dosť pohode cena. Je tam toľko masla, že podľa mňa kľudne mohli stať 9 eur. Mám teraz nový post o novej bratislavskej neapolskej pici z Fresh Marketu a ja som vlastne zistil o deň neskôr, že oni sú aj na Vianočných troch na Primaceľnom námestí. Volá sa to Italiani s nimi a je to vlastne neapolská pizza, ktorá nie je úplne nafúknutá po okrajoch, taká veľmi príjemná, za mňa akože úplne top. Pizza or pasta should I have? Yeah. Pasta. Pasta. Tortellini? Tortellini. I bolognese or? Bolognese. Tortellini bolognese. Okay? Okay, perfect. Okay, va bene. Grazie. Okay, čiže spolu s cestovinami za 9 eur sme našli na Primaceľnom námestí niečo, čo sa volá prívetivá zóna. Je to nám je takýto krytý
igelitom obalený, neviem, či stan je vhodný názor, lebo to je fakt akože veľká konštrukcia. Není to akože úplne teplo, ale je to teplejšie ako vonku. Každopádne dnes sme sa to uchylili na to, aby sme ochutnali tortellini s omáčkou bolognese od našich asi už kamošov Italianissimi. OK. Vianočné trhy, talianske cestoviny. Ale akože nemôžete nič namietať, lebo aj rezenie z Milána pôvodne. Bene. Ja som teda býval vždy hejter vianočných trhov, ale posledné roky musím uznať, že majú niečo do seba a prešli teda nejaký kus cesty. Samozrejme, nie sú to žiadne ako keby vrcholy gastronómie, stále sa bavíme o jedle, ktoré vzniká v nejakom stánku uprostred nejakej treskúcej zimy. Stoja za návštevu, neviem hovoriť, že všetci sem príďte, aj tak tu všetci budete, tak sa vidíme.